12 февраля року 2011. Хотів би сам говорити о тій ситуації, визвав ма один з наших читателів, би сам ніяку людську похопительну речу приближив, що са власне діє около закона о двоїтому або двоякому обчанстві. А пропосом скушав потрати по розділам між словами двоїте а двояке, або в руштині то буде двойное гражданство, в англічтині double citizenship. В словенщині маємо таке два слова. Я сам то ако філолог, філолог з дворазним є відборник на язики, чо сам, вигоднотил так, що єдно з них асі є таке умеле фалошне, а хце нечо скривати. Takže ja použijem slovo dvojité, lebo sa mi zdá byť zmysluplnejšie a také, že vyjadruje podstatu veci. Čo znamená možnosť pre Maďarov, etnických Maďarov, ktoré žijú na juhu Slovenska, získať maďarské občanstvo a volebné právo, s dôrazným právo voliť, spojené s týmto občanstvom, voliť v Maďarsku. Nič dobré pre Slovensko to neznamená. Najhoršie toto celé znamená, akože najhoršie znamenie je v tom pre samotných Maďarov, slovenských Maďarov, ktorí sú, neviem, ja som tam veľakrát bol, ja mám z nich, poviem to veľmi otvorene, tak možno nepoznám to aj tak, ja mám dobrý pocit aj z týchto ľudí, aj z toho, ako spolu so Slovakmi nažívajú, a žijú tam po staročie, takže nechcem sa ich dotknúť. Na mňa pôsobia ako Slováci, ktorí hovoria po maďarsky. Aj po maďarsky. Po slovensky tiež väčšina z nich hovorí. Sice treba pochopiť aj jednu vec, ktorá ma zarazila, že tie deti a mladšie generácie, akože pubertáci, často ovládajú slovenčinu veľa horšie, čo je zlé. Čo je veľmi zlé pre nich. To je zlé pre nich, zlé pre Slovensko, lebo oni tým pádom sa neuplatnia ani na Slovensku, ani v Maďarsku. Ale vrátim sa k podstate veci, že čo to je? Je to celé ťaženie s dvojitým občanstvom zo strany Orbána je geopolitické dobrodružstvo, ktoré je niekým inšpirované. Je to pokus nepodložený, pokus celkom lenivý, pokus taký akože, aby som povedal, vynotený, akože preukázať takú veľkú aktivitu, že my vraj, zdôrazním, tu budujeme veľké Maďarsko, že vraj v okolitých krajinách tá diaspora maďarská bude ochotná nás tom podporiť. Tamto slovičko vraj je veľmi dôležité. Na jednej strane sú to pokusy, na druhej strane je tvrdá realita, ktorá hovorí o tom, že takáto, by som povedal, nezvyčajná, neštandardná situácia, ktorú vygenerovala Maďarsko na čele s Urbánom, zdôrazním. To je celý výplod maďarskej politickej tvorby. Je potenciálne nebezpečná. Potenciálne nebezpečným vznikom regionálneho etnického konfliktu. Chcem podotknúť, že 4 roky, čo som bol členom parlamentského zhromaždenia Rady Európy, som celene sa venoval vývoju regionálnych etnických konfliktov v Európe. Som tomu venoval veľa času, som komunikoval s kolegami z iných parlamentov, som sa zúčastňoval rôznych fór a tak ďalej a som chodil, som bol v Macedónsku napríklad a som vytvoril na to veľmi, veľmi konkrétny názor. A preto chcem veľmi dôrazne upozorniť na správanie sa slovenskej, súčasnej slovenskej vlády vo vzťahu k tomuto problému. Slovenská vláda sa správa submisívne. Submisívne znamená podriadené. Podriadeným spôsobom. Slovenská vláda hovorí o tom, že tento problém sa môže vyriešiť akýmsi bilaterálnou dohodou s Maďarskom, čo je nezmysel, sa nevyrieši, lebo ten zákon sa týka všetkých, sa týka dvojitého občanstva ako takého. Slovenská vláda
v podstate sa stáva vazalom Maďarska, maďarskej politiky, o čom som aj nahral klip, ktorý dám akože k tomuto klipu dohromady. Budeme zverejňovať spolu. A je to zlý vývoj. Je to zlý vývoj, preto chcem pozitívne hodnotiť, chcem povedať niečo dobre o tej časti slovenského politického spektra, ktorá sa tomu bráni, ktorá vystupuje proti tomu. Kto je to konkrétne? To sú strany bývalej koalície, vrátane HZDS, ktoré je mimo parlamentu. Paradoxne zaujímavé je to samostatný činiteľ slovenskej politiky, ktorý sa volá Matovič, ktorý v podstate stiahol tú plachtu verejnej mienky na svoju stranu. Neviem, či mu to pomôže, to je iná vec, ale je z neho neuveriteľná hviezda, ktorá, mám taký pocit, ak nebude jeden deň v televízore, tak bude nešťastná, dostane depresiu, ale je to taký vývoj, ktorý predovšetkým predurčuje pána Matoviča k tomu, aby všetci veľmi, veľmi v detailoch proste uvideli, kto on vlastne je, čo vlastne chce. Dúfam a verím, že mu to pomôže, ale Matovič sa pripojil k hlasovaniu, ktoré, nepoviem, že v podstate zrušilo niečo, hej, ktoré na chvíľu oddialilo vládny zákon, ktorý de facto zruší ten zákon, ktorý sme prijali, hovorím, akože prijali počas Ficovej vlády, ktorú som mal čest podporovať v slovenskom parlamente ako poslanec Národnej rady. Takže táto vláda prijala veľmi rozumný, dôležitý zákon o tom, že buď slovenské, alebo maďarské občanstvo. Ten zákon je účinný, lebo ako niekto hovorí, iba jeden človek vôbec akože získal slovenské, maďarské občanstvo od tejto doby. Ten zákon je dobrý, je kvalitný. Tento zákon ide zrušiť súčasná vláda a proti tomu sa postavil okrem tých, čo logicky akože sa bráňa tomu, lebo to sú strany, ktoré tento zákon presadili, sa postavil ešte aj Matovič. Nejdem rozoberať v podstate, čo je SAS, čo sú obyčajní ľudia a tak ďalej. Nikdy ma to natoľko nezaujalo, aby som to študoval. Si myslím, že je to jednorazový politický projekt, ktorých bolo niekoľko. Ale ja chcem jednu vec veľmi dôrazne povedať. Keď niekto ide zapáliť vám dom, hej, alebo ste nechali doma žehličku a dostanete správu o tom, že treba zachráňovať dom, aby nezhorel. Je dôležité, či vám to povedal bezdomovec na ulice, či vám to povedal sused, či to vám to povedal príbuzný, alebo či, neviem, prezident Spojených štátov Obama vám poslal SMS alebo helikopteru poslal, aby povedal, že vy máte tú žehličku doma, chytro akože ju vypnúť. Podľa mňa nie je. Takže ja chcem vyzvať našich čitateľov k tomu, aby sme spoločne, zdôrazním, spoločne rozmýšľali nad jednou vecou, ktorá je dôležitá. Je niečo, je informácia ako taká, hej? A je nositeľ tejto informácie. A keď nositeľ tejto informácie pre nás, dôrazne, v túto chvíľu nie je až tak veryhodný. Hovoríme napríklad, že vy vyjdete z domu a bezdomovec vám povie, ja aj budete mať požiar. Poviete, tak to nie je možné, lebo to povedal bezdomovec. Hej, a idete ďalej, ale on má pravdu a sa vrátite k spálenému domu, hej, a prídete o všetko. Či je to dobrá úvaha, či je to dobrá úvaha, či je to dobrý princíp, ktorý, zdôrazním, tento princíp nanúcujú médiá, lebo on je strašne výhodný. Keď niekto hovorí správnu vec, hej, tak treba skompromitovať toho, kto hovorí správnu vec,
А тим падом зараз скомпрометуємо ай справну вець, здевалмуємо її, страті візнам. Гей, як уже перестану їй вірити. Також я би сам хотів візвати наших читателів, яких є вела і диваків тохто порталу, аби ми сполучні розмішляли, а відділювали. Jedna vec je, čo sa hovorí. A to, čo sa hovorí, musíme o tom hovoriť. Ja som o tom začal hovoriť. Pred rokmi som vydal knihu, ktorá sa nazýva Slovenské Kosovo. Vojna v Európe. O tejto knihy slovenské politici nepovedali ani slovo. Sice veľa z nich túto knihu čítalo, takže nechcú hovoriť o podstate veci. Ale to, že nechcú hovoriť, neznamená, že tá vec neexistuje. Takže nie je až tak podstatné, kto teraz hovorí o tom, že občanstvo, dvojité občanstvo je veľký problém pre Slovensko. Podstatné je, že o tom sa hovorí. Podstatné je, aby o tom sa hovorilo viac, aby sa vysvetľovalo, čo to reálne znamená, čo sa deje okolo toho v Rumunsku, čo sa deje v Moldavsku, čo sa dejelo v Osetsku, čo sa dejelo v bývalej Jugoslávii a tak ďalej. Tých príkladov je neurekom. Podstatné je, aby niekto to vysvetľoval a podstatné je, aby slovenská vláda akokoľvek bude proti tomu konala. Lebo ak nebude proti tomu konať, tak v podstate zrádza svoj národ. Zrádza svoj národ, v podstate táto vláda bude zapísaná do dejín, ak nedaj Bože to bude mať ten zlý vývoj, to bude mať tie zlé následky, ktorých sa bojíme, ktoré môžu byť definované, ešte raz to poviem, ako regionálny etnický konflikt, ktorý môže sa stať zapálnou šnúrou proste vojen v Európe. Nie je to vylúčené, ja netvrdím, že to bude, ale je tam dobrodružstvo Orbána, ktoré nevieme, k čomu sleduje. Ja som presvedčený, že ani samotný Orbán nevie, k čomu to sleduje. Na 100%. Nevyzerá tak, že by vedel. Takže je to isté dobrodružstvo, proti ktorému vláda suverénneho štátu mala by sa postaviť ako vláda suverénneho štátu. A každý, kto to podporí, je dobrý. Je dobrý v tom slovo zmysle, ak to reálne podporí, ak preto niečo spraví. Toto je zmysel môjho prejavu. Ďakujem za pozornosť.